tomto videu si ukážeme, ako pracovať v sekcii podniky. Táto sekcia slúži na nastavenie vášho pokladničného systému v zariadení, predovšetkým na vytváranie jedálneho a nápojového lístka. Predtým, než vytvoríte samotný produkt, je potrebné založiť jeho kategóriu. Bez kategórie by sa produkt v pokladničnej aplikácii nezobrazil. Rovnako aj kategória ostane skrytá, pokiaľ k nej nie je priradený žiadny produkt. Vytvorenie kategórie je jednoduché. V ľavom menu kliknite na kategórie produktov a následne hore vpravo na červené tlačidlo Pridať kategóriu. Vyplňte názov kategórie a jej skrátený názov, ktorý sa zobrazí v pokladni. Napríklad nealkoholické nápoje, skrátenie nealko. Môžete si zvoliť aj farbu a ikonu, pod ktorou sa kategória zobrazí. Po vytvorení je možné nastaviť poradie kategórie podržaním a presunutím pomocou 6 potiek vpravo. Potom môžeme vytvoriť samotný produkt. V ľavom menu kliknite na produkty. Stránka je rozdelená na dve časti. Tá horná časť slúži na vytvorenie nového produktu. Vyplníte názov produktu, cenu, sadzbu DPH, ak ste plácom DPH a môžete nastaviť, či sa má k produktu tlačiť objednávka. Potom vyberiete kategóriu, do ktorej produkt patrí. Popis produktu nie je povinný. Aby sa produkt zobrazil v zariadení, je dôležité mať zaškrtnuté políčko Zobraziť v pokladni. Na záver kliknite na tlačidlo Nová položka. Druhá časť stránky produktov slúži na dodatočné úpravy. Užitočná je funkcia hromadné akcie, vďaka ktorej môžete napríklad vytvoriť podkategóriu. Ak chcete do podkategórie pridať ďalší produkt, stačí ho potiahnuť podržaním 6 bodiek. Ak chcete podkategóriu zrušiť, produkt potiahnite späť von z podkategórie. Okrem vytvárania podkategórií ponúkajú hromadné akcie aj ďalšie užitočné možnosti, ktoré vám ušetria čas pri úpravách. Zmenu sadzbu DPH, zmenu nastavenia tlače objednávok, export do receptúr alebo presun produktov do inej kategórie. Na záver si ukážeme, ako sa produkty s kategóriami zobrazia v pokladničnej aplikácii na zariadení. Aby sa zmeny vykonané vo webovej administrácii prejavili aj v aplikácii, je potrebné sa odhlásiť kliknutím na iniciálky svojho profilu vpravo hore a znovu sa prihlásiť výberom svojho používateľského mena. Môžete vidieť, že sa nám zobrazila novo vytvorená kategória nealko a aj novo vytvorený produkt Kofola.